Zdraví všetkých, ja som Tomimen a vítam vás pri novom videu, v ktorom si ukážeme jednu z najnovších noviniek, alebo teda updateov na VTVS-ku, a to Tuning zrazy. Tuning zrazy tu boli samozrejme aj predtým, robili ich hráči, keď vyhrali voľby väčšinou, alebo niečo také, že akože za odmenu. Ale tentokrát sú to už také oficiálne Tuning zrazy, pri ktorých sa dá aj hlasovať za pekné vozidlá a podľa hlasov vyhrá daný hráč. Čo mi príde oveľa lepší spôsob, ako bývali Tuning zrazy predtým. Ako tak či tak, keď je niekto zasadnutý na nejakom hráčový fest, že je neobľúbený na serveri, tak aj tak nevyhrá, aj keď mal najkrajšie auto. To je bohužiaľ fakt, ale aj tak je to dosť lepšie, ak to bol hen tak podľa mňa. No a funguje to tak, že každý deň o 20. hodine sa niekde náhodne na mape objaví takáto neprehliadná, strašne neprehliadná zónka malá. Strašný problém som mal aj teraz ju nájsť na mape. To by bolo dobre nejakou výraznejšou farbou dať. Ale nakoniec sa mi podarilo vďaka hráčom zistiť, čo to je. Za čo im ďakujem. Tam máme napravo, že štart za 3 minúty aj 20 sekúnd. Ono to funguje tak, že 10 minút sa nič nedeje. Od 20.10 do 20.15 mám pocit, že sa hlasuje. A od 20.15 je vyhodnotenie. Ja neviem, jak budem tie videá teraz vydávať, no. Ale toto videjko by som mal vydať logicky skôr. No proste, dosť sa to oplatí na XPčka hlavne. Pokiaľ ste náhodou nejaký nižší level a potrebujete súrne XPčka, tak vám určite radím chodiť na tieto tuning zrazy, pretože za každý hlas, ktorý odovzdáte, máte XPčka a čumte, koľko tu býva hráčov, hlavne na tej S1-tke. Toľko ich nazbierate behom tej chvíľky, že dovidenia. Takže jedna z najlepších XP činností rozhodne. No a farbár Štefan, hlavne jemu vďačím za to, on mi povedal, kde sa ten tuning zraz koná teraz, náš člen v Dragonse. No a ja som si zobral samozrejme nášho kometíka, ako inak. Zatiaľ som bol len jedinýkrát na takomto tuning zraze a hneď na prvom som vyhral prvé miesto. Neskutočne som lutoval, že som nenatáčal vtedy, ale tak ono, ani som nemal toľko priestoru, no bohužiaľ. Mal som na to moc podmienky. Vtedy sa to konalo pri observatóri v... No, tuto bol Santos blízko. Tam na tom kopčeku sa to tam volá Verdant Bluffs, tuším. Tam sa to celkom často koná, potom aj tu. Potom samozrejme podľa mňa asi aj na letiskách. Aj keď neviem, tam som si není istý. Ale asi hej. Potom viem, že v downtowne Los Santos pod diaľnicou, na tom parkovisku veľkom. A tak no, na takýchto priestranstvách, veľkých parkoviskách proste. Ja som tu taký úplne schovaný, sa mi moc nelúbi. Nie som moc na očiach. Pri tej observatóri bol na očiach, dá sa povedať každý. No a ono by to malo byť tak, že vlastne prvý hráč získa 5 miliónov. A potom som si není istý popravde, ale povedal by som, že druhý 2,5 milióna by som typoval a tretí milión. A štvrté až desiate miesto ešte tiež dostáva nejaké odmeny. 250 tisíc viem, že určite. Piatý až, alebo šiestý až desiatý, 250 tisíc podľa mňa. A štvrtý, piatý som si není istý, ale asi tiež, alebo že by 500 tisíc, uvidíme na konci. Dobre, za 10 sekúnd nám to začína. Ono to vlastne funguje tak, že Y-om budeme hodnotiť pozitívne, že sa nám to auto páči. Dáme mu hlas. A N-kom negatívne. Dobre, takže tu máme hneď z fleku Jestera. Dobre, dám Y, ten sa mi celkom ľúbi. Počkať, a ešte si dáme... Kámo, ja som stváčal... No nič, ja som mu dal negatívne. Aj sebe som dal negatívne, som zabudol, že... Počkať, či nie? A nie, vlastne vozidlo sa nedá hodnotiť vlastne, no. To som sa čudoval minule. Ja som si chcel ešte zapnúť boost a stváčil som menko, takže jen tomu chudákovi som dal, bohužiaľ, negatívne ohodnotenie. Dám si ešte XP boost. To vám určite radím. No. A, toto sa mi strašne ľúbi, toho Štefana. Tam Y. Ja aj tak už som ho hodnotil, a bohužiaľ zle tým pádom, lebo som fúr stváčal. No to je jedno, fail jak svinia. Dobre, Y, toto sa mi strašne ľúbi, toto zelené SFPD. Balec sa mi tiež ľúbi. Máme 40 XPčok s boostom. O, Inferno sa mi nikdy nejako neľúbil, dám Enko. Toto sa mi mega páči, dám Y. Mne sa strašne páči, že majú takéto originálne vozidlá, aj toto. Dám Y. Toto červeno-bielého tringa, to som uvidel už pred chvíľkou pri kancli, to tam Y. Aj toto sa mi... Mne sa páči skoro všetko, čo tu je normálne. Či tak sa mi tiež ľúbi. No, tomu to dám asi Enko.
také trošku bez nápadu mi príde. Toto je úplne obyčajné, to sa mi vôbec neľúbi. Tento taxík... Vedomodré sa mi ľúbi, tak dám Y. Žužová, dáme Y. Tento firetruck taký nemastný, nesmaný, asi Enko. Nede vozidla sa mi ľúbia, takže Y. To vyzerá, že dávam Y skôr všetkým policajným vozidlám, čo sa mi moc neľúbi. Ja som práve, že nie nejaký podporca, podporovateľ policajných vozidel na tuningoch, ale tak čo už. O, toto dám Enko. Toto je tá nová veľkonočná specka. Žltá sa tam dosť hodí. Táto farba sa mi síce moc neľúbi, ale v spojitosti s tou žltou je to dosť pekné. Dám Y. Fialové LSPD. Fialovo biele. Fúha. Tak toto som strašne nerozhodný. To sa mi aj páči, aj nie. To číslo na vrchu sa mi dosť ľúbi, že je fialové. Ale aby som nebol fakt, že dávam každému jednému pozitívne tým policajným, tak dám asi Enko. Dobre, máme tu... Stratum. Mne sa vždycky tie Stratumy ľúbili. Dám Y. Počkaj, kartu nie. Stratum Y, dobre. Kartu dám Enko. To neviem, kto som doťahol. Sultan Y, to sa mi mega ľúbi. Toto mi príde, že... Tvarezáci takto tuningujú, keď ešte nevedia, jak to funguje. Dám Enko. Rúžové LVPD. Mne sa LVPDčka ľúbia, kámo. A ešte k tomu rúžové väčšinu je pekné. Tento opakuje s kometom, Enko, instant. Sice není úplne podobné, teda rovnaké, ale podobné je. Dobre, Enko, obyčajné. Enko, len čierne, neviem, čo chce s tým vyhrať. No, specka 3, lomeno 3. Ale dám asi Enko. Mne sa neľúbia čisté specky. Asi Enko. Svetý Patrik, no to dám asi Y. Sand Kingy sú dobré autá, dobre perujú a tak ďalej do terénov a tak, ale je na nich strašná nevýhoda, že mne sa na nich strašne málo páčia farby. Že na nich tie farby nevyzerajú tak dobre. A presne tento istý problém mám aj so Super GTčkom, že tam tie farby vyzerajú podľa mňa otrasne. Takže bohužiaľ Enko. Palety sa mi páčia, no tam je ťažko nedať Y. Aj tá fialová s tou bielou, tam Y proste. Toto mi príde také, neviem, dám Enko. Táho mi sa mi celkom páčia, ale tá fialová je taká slabá fialová. Keby bola silnejšia, jak toto, tak dám Y. Ale bohužiaľ, Enko. Tým pádom nemôžem byť pokrytec a Jurajovi dávam Y. Keďže som už povedal, že takáto sa mi páči. Takáto modrá sa mi nepáči vôbec, proste dám Enko. Toto je veľmi zaujímavá specka. Kamo, už to skončí Y. Y. Čo najviac XP-čok nech máme. Y, OK. Enko, no dobre. Čo, získal som 10 bodov? Ja som nemal zaplatý chat, nie! Mne sa zdalo, že ešte 5 minút by mal byť čas proste do toho vyhodnotenia. Moja chyba, no. Ako najväčší problém je ten, že sme nezistili, kto vyhral a tak teraz. Dôležité je, že my sme nevyhrali vôbec, že sme mali 10 bodov iba. Odfotil som ten screen, keď som vyhral ten minulý tuning zraz, tak ten vám asi určite doložím do videa. A mám to tu. Sice má len 9 miest na tom skríne, ale 10 vyhrávajú. 10 vyhrá toľko isto, čo 9 mám pocit. Určite. Takže prvý vyhrá 5 miliónov, teda ako som hovoril. Druhý vyhrá 2,5 milióna, tretí milión, takže to som si dobre pamätal. No a všetci ostatní, teda 4. až 10. vyhrajú po 250 tisíc. OK. Takže som si to pamätal dosť dobre. No len škoda, že sme nezistili, kto vyhral ten tuning, no. To som to pofailil, ale nevadí. Nič to nemení na podstate tohto videa v konečnom dôsledku, takže týmto mi neostáva nič iné, len ako vám poďakovať, že ste sa dopozerali až do konca tohto videjka. Samozrejme ma dosť mrzí, že sa mi nepodarilo vyhrať takisto ako minulé, ale to sa dá očakať. To je normálne, že proste ten istý nevyhrá vždycky. O to viac ma to mrzelo, že som si bol 100% istý, že sa mi určite vyhrať nepodarí na budúce, ale tak čo už, keďže som vyhral už minulé. Každopádne videli ste XPčka len tak sypavý, že to sa určite oplatí z tohto hľadiska, no a takéto sú tuning zrazy, mne sa to dosť ľúbi, určite som rád za tento update. No a ešte som vlastne zabudol spomenúť, na začiatku videa som to chcel ideálne, čo už. Tuning zrazy sa konajú, ako som už hovoril, každý deň o 20. hodine, ale sobotu, nedeľu, čiže cez víkendy sa konajú dvakrát za deň. A to sa mi zdá, že o 14. a tiež o 20. Tam máte dvojitú šancu cez víkendy tým pádom, jak keby. No a mne neostáva už len nič iné, ako v prípade, že sa vám toto videjko páčilo, vás poprosiť o nejaké to lajčisko, odberík, kliknutie na zvonček
alebo ideálne za zdieľanie tohto videjka. No a vidíme sa zase niekedy na budúce. Čaute sa, majte sa.